Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Google Vids spustil zdarma videogenerátor, ktorý umožňuje všetkým používateľom s Google účtom vytvoriť 10 bezplatných videí mesačne cez model Veo. Platforma pridala aj AI avatary s plnou režisérskou kontrolou, generátor hudby pre predplatiteľov a priame publikovanie na YouTube. Google Ads zaviedol novú záložku Results v sekcii Recommendations, ktorá ukazuje skutočný dopad automatizovaných odporúčaní na výkonnosť kampaní. Marketéri tak môžu vyhodnotiť, či zmeny ako zvýšenie rozpočtu alebo úprava bidovacej stratégie skutočne zlepšili výsledky, namiesto spoliehania sa na predpoklady. Podľa šéfa Google sa Google Search vyvíja z tradičného vyhľadávania informácií smerom k systému, ktorý dokáže dokončovať úlohy. Search sa stane správcom agentov, kde používatelia budú môcť paralelne riešiť viaceré dlhodobé úlohy namiesto len vyhľadávania odkazov. V AI Mode už teraz používatelia menia svoje správanie a zadávajú hĺbšie výskumné dotazy. Napriek rozvoju Gemini, Google neplánuje nahradiť Search chatbotom. Oba nástroje budú existovať paralelne a v určitých oblastiach sa budú líšiť. Google AI Overviews podľa štúdie dosiahli 91% presnosť vo februári oproti 85% v októbri minulého roka. Napriek zlepšeniu však zostávajú milióny chybných odpovedí každú hodinu. Viac ako polovica správnych odpovedí nebola podporená uvedenými zdrojmi, čo sťažuje overenie. Google spochybňuje štúdiu a tvrdí, že neodráža skutočné vyhľadávania používateľov. Google testuje nový interaktívny formát pre lokálne reklamy v podobe posuvného karuselu, ktorý zobrazuje viacero obchodných lokalít v jednej reklamnej jednotke. Namiesto oddelených zoznamov lokality sa zobrazuje horizontálny karusel s detailmi ako hodnotenia a vzdialenosť, ktorý umožňuje používateľom prechádzať možnosti bez opustenia výsledkov vyhľadávania. Formát môže zvýšiť angažovanosť s lokálnymi reklamami, ale tiež posilniť konkurenciu v rámci samotného karuselu. Meta predstavila nový oficiálny template pre Meta Pixel v Google Tag Manager, čím zjednodušila implementáciu sledovania pre marketérov. Nový template umožňuje využívanie existujúcej GA4 dátovej vrstvy bez potreby dodatočných zmien a automaticky mapuje e-commerce udalosti ako nákupy, pridanie do košíka či zobrazenia obsahu. Instagram testuje rozšírenie dosahu svojej funkcie Notes, ktorá doteraz fungovala len medzi vzájomnými sledovateľmi. Nová verzia umožní všetkým sledovateľom vidieť tieto krátke komentáre v inboxe. Notes, spustené v roku 2022, sú obľúbené hlavne u mladých používateľov, ktorí ich používajú 10-krát viac ako ostatní. YouTube testuje 90-sekundové reklamy na televízoroch, čo predstavuje významný posun smerom k tradičnému TV reklamnému formátu. Táto zmena vytvára prémiový reklamný priestor, umožňujúci značkám dlhšiu prítomnosť na veľkej obrazovke s digitálnym cielením a meraním. Instagram zaviedol možnosť editácie komentárov, dlho očakávanú funkciu, ktorá rieši kľúčovú frustráciu používateľov. Editácia je dostupná 15 minút po zverejnení komentára bez obmedzenia počtu úprav. Možno upravovať len text, nie obrázky. Ostatní používatelia uvidia, že komentár bol upravený, ale neuvidia históriu zmien. Google po takmer 4 rokoch mení názov Looker Studia späť na pôvodný názov Data Studio. Google túto zmenu odôvodnil upratovaním v pojmoch a celkovej stratégii firmy v oblasti vizualizácie a práce s dátami. Google tiež uznal, že názov Data Studio bol v komunite obľúbenejší a intuitívnejší. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.